Predstavte si miesto, kde je každý detail je navrhnutý tak, aby vám poskytol pokoj a radosť, kde more, kultúra a pohodlie sa spájajú, aby vytvorili príjemný zážitok z dovolenky. Vítajte v hoteli Aqua, vašej exkluzívnej oáze v pulzujúcom srdci Rimini Marina Centro. Od vášho príchodu až po váš odchod je každý okamih navrhnutý tak, aby zmenil váš pobyt na jedinečnú spomienku. Naša privilegovaná poloha len 300 metrov od mora, 500 metrov od železničnej stanice a len 1500 metrov od historického centra vám umožňuje spojiť relaxáciu dovolenky pri mori s objavovaním kultúrnych pokladov Rimini. Od Roman Rimini až po renesančné Rimini a Felliniho Rimini. V hoteli Aqua je každá izba navrhnutá tak, aby bola skutočnou oázou pokoja a pohodlia. Na rozdiel od stiesnených priestorov, ktoré môžete nájsť v iných hoteloch v tejto oblasti, vás privítame vo veľkorysých izbách 18 alebo 20 metrov štvorcových. Zobudíte sa v úplne novej posteli s matracom Permaflex, vybaveným vrstvou pamäťovej peny, ktorá sa dokonale prispôsobí vášmu telu, čo vám zaručí jedinečný nočný odpočinok. Každá izba má priestrannú kúpeľňu so sprchovacím kútom dostatočne veľkým na to, aby ste si po dni strávenom na pláži mohli úplne oddychnúť. A potom je tu balkón, 8 metrov štvorcových súkromného priestoru zariadeného tak, aby ste si mohli vychutnať morský vánok. Nie je to len balkón, je to rozšírenie vašej izby, kde môžete zažiť skutočné chvíle pokoja. A ak sa chcete naozaj rozmaznávať, musíte vyskúšať jedno z našich apartmánov Junior. Majú úchvatný výhľad a výrivku len pre vás dvoch. Je to ako mať svoj vlastný malý súkromný raj, kde môžete na všetko zabudnúť a jednoducho a užívať si spoločnosť toho druhého. Každé ráno v hoteli Aqua sa začína jedinečným zmyslovým zážitkom, neodolateľnými vôňami a autentickými chuťami. Hneď ako vstúpite do našej raňajkovej miestnosti, privíta vás obklopujúca vôňa čerstvo upečeného pečiva, koláčov a vôňa palaciniek škvrkajúcich na rošte. Raňajky v hoteli Aqua sú však oveľa viac ako len jedlo. Môžete sledovať, ako náš personál pripravuje lahodné palacinky a lievance len pre vás. A týmto nekončí. Každý deň náš cukrár vydá zo seba to najlepšie a pripravuje neodolateľné pochúťky, nadýchané mafiny, lahodné koláče, všetky pripravené s láskou a z rôznych druhov múky, aby uspokojili každú potrebu. V hoteli Aqua sú raňajky nielen najdôležitejším jedlom dňa, je to skutočná kulinárska cesta, zážitok, ktorý treba prežiť všetkými zmyslami a podeliť sa oň s ľuďmi, ktorých máte radi. Čakáme na vás každé ráno, aby ste mohli začať svoj deň tým najchutnejším spôsobom. V reštaurácii hotela Aqua sa kuchyňa stáva každodenným objavom. Na rozdiel od tradičných opakujúcich sa bufetových stolov, ktoré môžete nájsť v iných hoteloch, tu sa každé jedlo stáva jedinečným zážitkom vďaka službe à la carte. Môžete si objednať 4 chody, od predjedla až po dezert, s mäsovými, rybými a vegetariánskymi alternatívami. Predstavte si, že začnete predjedlom z čerstvého lososa, po ktorom bude nasledovať prvý chod z domácich cestovín, ktoré sa každý deň ručne valcujú. Pri hlavnom chode sa nechajte zlákať výberom čerstvo ulovených rýb alebo výberom miestneho mäsa, starostlivo vybrané tak, aby sa na vašom stole objavilo len to najlepšie. A na záver naše dezerty, domáce, ktoré potešia vaše chuťové bunky a sladko zakončia jedlo. Každé jedlo je podávané s pozornosťou, ktorá presahuje rámec obyčajnej výživy. Je to umenie, ktoré odráža oddanosť a vášeň nášho šéf-kuchára. Nahony vzdialené od atmosféry bufetov, naša personalizovaná obsluha s dôrazom na každý detail zaručuje zážitok, ktorý oslavuje skutočného ducha dobrého stolovania. Pre vaše chvíle skutočného relaxu vás čaká náš vonkajší bazén. Ráno si môžete vychutnať chladivý tieň, ideálny na osviežujúce kúpanie alebo relaxačné čítanie pod slnečníkom. Popoludní, keď slnko boskáva vodnú hladinu, sa bazén zmení na ideálne miesto na opaľovanie na našich pohodlných ležadlách. Je to pomalý a jemný rytmus života v bazéne, vždy sprevádzaný pozornou a starostlivou obsluhou. Na vašej dovolenke pri mori je pláž jedným z kľúčových bodov
Naše kúpalisko vám poskytne maximálne pohodlie a relax. Každý slnečník a ležadlo na pláži sú starostlivo usporiadané tak, aby bol zabezpečený optimálny poriadok a organizácia, aby ste si mohli vychutnať slnko a more na širokej a lákavej pláži. Ste na dovolenke a zaslúžite si mať všetko na dosah ruky. Každý týždeň organizujeme večere so špeciálnym menu a hudobnou zábavou, aby sme vám spríjemnili chvíle v útulnej atmosfére. Vieme, aké cenné je vaše vozidlo a preto v hoteli Aqua nie je problém s parkovaním. Už sa nebudete musieť obávať, že si budete musieť nechať kľúče od auta, ako sa to často stáva v iných hoteloch, a riskovať, že sa vaše vozidlo poškodí, pretože ho budete musieť neustále premiestňovať. Tu si môžete vybrať medzi našim vonkajším parkoviskom a krytou garážou a vždy si môžete ponechať svoje kľúče. V hoteli Aqua bude vaše auto v bezpečí, rovnako ako vy. Zoznámte sa s našim tímom. Sme z mladých talentov a skúsených profesionálov, ktorí sú vždy pripravení vás rozmaznávať a prekonať vaše očakávania. Priateľská atmosféra a pozornosť venovaná detailom vám umožní cítiť sa nielen ako hosť, ale súčasťou rodiny hotela Aqua. Ale nestačí nám veriť na slovo. Viac ako 3800 recenzií z Google, TripAdvisor a Holiday Check potvrdzuje hodnotu nášho sľubu. Nadšenie a spokojnosť našich hostí je našou najlepšou vizitkou. Presvedčte sa sami, čo o nás hovoria. Naše exkluzívne izby sa rýchlo zaplňajú. Keď si teraz urobíte rezerváciu v hoteli Aqua, vyberiete si nielen izbu, ale vyberáte si kompletný zážitok z relaxu a dokonalosti. Každý okamih čakania je príležitosťou na vytvorenie spomienok, ktoré vám zostanú na celý život.